ako rýchlo a efektívne sa dostať na koniec v Build Boat for a Treasure. Potrebujeme 5 hociakých blokov, ja väčšinou vybieram tieto modré. Dáme ich do takéhoto kríža, takto. Postavíte sa do stredu a potom potrebujete takú jednu vec, ktorá sa volá hinge, takto to vypadá. A musíte ho otočiť smerom takto hore. Dáte sa pekne do tohoto a potom potrebujete toto lepidlo. A musíte to dať presne na toto a musíte do toho seknúť. Teraz už iba stačí dať launch a bum, máme to. Teraz sa ovládame tak, ako normálne keď chodíte, bum, a takto dojdeme až na koniec. Tak, a keď sme sa dostali sem na koniec, tak stačí iba, aby sme klikli na toto lepidlo, bum, a je to hotovo. A teraz si už iba pôjdeme pre náš poklad. Tak, a takto ani nie, za minútu dostanete 100 goldov, čo si myslím, že sa dosť vyplatí. Takže to bude všetko a ak by ste chceli ďalšie takéto návody, tak mi napíšte do komentárov. Čus!